Čaute, ja som CJ. Ale nie, čauko, ja som Freddy a vás zrejme ďalšej epizódy alebo časti z našej série Freezy. Nie, z našej série Freddy's hra GTS San Andreas. Takže momentálne som obliekol CJ-a ako pána do nejakého úplne bombového auta a ideme po diaľnici. No a čo som... Čo v minulej epizóde ste dali ohromný počet lajkov, tak som sa rozdal natočiť. A veľmi sa vám páčili aj moje stunty na bicykli. Tak dneska preto natočíme epizódu so stuntami na bicykli. Teda na BMX-ke. Oh yeah. Oh yeah. Ok, tak ideme na bicykel. Po bicykel. Takže dáme si bicykel a budeme robiť tu pár základných stuntikov na bicykli. Prvý stunt volám Vyskoč hore. To je taký slabý stunt. No, vyskočiť hore môžete takýmto spôsobom. Pardon. Takto nie, takto to úplne bolo zle. No a ukážeme si ešte v dnešnej epizóde aj taký bug menší. Že ako môžete vlastne prežiť pád z Maze Banku a dopadnúť na kolesa. Takže zase ideme našou dobrou cestičkou, čo sme šli aj v Santovom špeciáli. Čo je moja obľúbená cestička vlastne tejto hry GTA San Andreas. Takže už vidíme Maze Bank. Ale sorry, jem žuvačku, tak preto tak mi ľaskam. Prečo? Musíme bicykel môj. Bicykel. Si ten bicykel je až tak pevný, že dokáže hodiť stĺp. Auta majú tunel. Akože dobrý tunel. Napíšte do komentárov, či by som ja mohol robiť tunele. Tak ideme hore. No, takto. Takže, prežiť pád z Maze Banku môžeme takýmto spôsobom. Začneme robiť takéto triky, ktoré ťa úplne môžu zabiť. Čo? To nič. CJ, že si naštvaný. Áno, Freddy, som strašne. OK, Freddy je scout, takže... Ema to. Freddy, nezabiješ ma, že? Nie, bože, policajti idú po mne. Vidíš, aký si taká krveta. Nedaj! CJ. Freddy, Ty si ale cheater. Dobre, to už dávno viem, ale... Ja hovorím to takto na video. OK, idem. Dobre, tak CJ sa nám tu nejako vyhovoril, úplne klamal, však ja som nikdy nečítoval vo videách. A nikdy som nečítoval. Už zase čítuješ. Dobre, zarizankoval. Nečítujem, však som nič neurobil. Bože, CJ, ty si ale klamár. Klamať není dobré. Deti, neklamte ako CJ. Ale ja neklamem, to ty klameš, ty punk hard ryšavý. Po prvé, nie som ryšavý, po druhé, neklamem. A CJ, čo si to zase vymýšľaš? Ale nič. OK. Freddy, No, kedy pôjdeme na zmrzlinu? na zmrzlinu, what the fuck? No, že už si mi slúbil, že nebudem klamať. Odoriti. No, tak teraz sa stavíme. A zase čítuješ. Bože, nečitujem, Freddy. Prezeman TV. Starý kanál B. OK.
Ja som CJ, žiadny Freze. Aký Freze, však Freze je kokot. CJ, nedodávaj. Dobre, už nebudem. Dobre, dámy a diváci, toto je pre to video všetko. Ak sa mi videjko páčilo a chcete viac videí so CJom, Áno, jasno, že chcete. dobre, buďte ticho CJ, už ma fakt sereš. Takže, čaute, odoberajte ma.